Priatelia, poďme si shrnúť ďalšie politické zemetrasenie, ktoré sa odohralo počas Vianočných sviatkov. Premiér Robert Fico vycestoval do Ruska, aby rokoval s Vladimírom Putinom o dodávkach plynu na Slovensko od 1. januára 2025. Reakcia ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského na seba nenechala dlho čakať a ten vyhlásil, že cez ukrajinské územie plyn tiecť nebude. Fico na to povedal, že tak Slovensko môže zastaviť zase dodávky elektrickej energie na Ukrajinu. Toto Zelenský zase označil okamžite za otváranie tzv. Druhej energetickej fronty proti jeho krajine. Priatelia, nemáte vy pocit, že Ukrajina diktuje podmienky a očakáva, že celá Európska únia bude tancovať ako ona píska? Len sa tu zabúda práve na to, že Ukrajinci sabotovali plynovod Nord Stream, ktorý dodával plyn do Európy. A prečo? Môžeme konšpirovať, ale môže to byť aj dôvod na to, aby sme teda kupovali drahší plyn od ich spojencov.